Fú, no tak, čo ti poviem, jak sa dá? Mám sa, ako sa dá? Ďakujem za opýtanie. Mám sa primerane svojho veku. To znamená, že chvála Bohu, chodím. Keď potrebujem, aj bežím, dýcham. A všetky funkcie sú tak primerane v pohode. Mám sa dobre a dobre to znášam. Žil som, no... nenápadne s nikým som sa nestýkal, s nikým som sa nerozprával, keď som nemusel. Doma som si večer o 5:00 dal pohár whisky a dobré cigáro. Ráno som išiel s obcom na prechádzku do lesa a staral som sa o svoje veci. Bolo to veľmi náročné obdobie, aspoň pre mňa. Celý ten COVID mi úplne zmenil život. Ja som bol, dá sa povedať, veľmi pracovitý na rôznych projektoch, ktoré sa v momente zastavili. Elán vlastne v 2018 mal posledný koncert, potom bolo pár koncertov, ktoré si spomínala, ale viacej menej ďalšie projekty sa nerealizovali. Takže som si urobil takú trošku také upratovanie v mojom archíve. Niektoré veci som dopracoval, dorobil, na niektoré som sa pripravil, aby keď to zase vypukne, čo chvála Bohu pomaličky zase vypukáva, tak začnem na tom robiť. Ale priznávam úplne, že to bolo pre mňa veľmi ťažké obdobie. No posledné roky som trávil ako posledné roky. Myslím, že niekedy v 14 rokoch. Naše koncerty sú pre mňa nenormálne dôležité, lebo na tých koncertoch ja získavam niečo, čo ináč získať nemôžem. Ja do tých ľudí dám, čo môžem a čo mám, to im dám a oni mi dajú niečo, čo sa ináč získať nedá. To je geniálne. Tak preto ja tie koncerty milujem. Mne chýba Elán vždy, keď sa nič nerobí, lebo ja teda, samozrejme všetci vedia, že som v 85. z Elánu odišiel a vrátil som sa v 96. Bola to trošku iná doba, žili sme trošku ináč. Ja som mal iné predstavy o fungovaní tej kapely. Ale potom, keď som sa v 96. vrátil, tak sme sa dali zase dokopy a žili sme ten život spoločný, tak ako to bolo predtým. A vlastne každý rok niečo bolo. Buď platňa, alebo turné. Takže vždy som sa na niečo tešil, na niečo pripravoval. No lebo sú to hlavné mesta. Ono, zorganizovať koncert dneska pre nás je nenormálne drahá, ťažká záležitosť. Takže nejdeme šnúru, ale proste len tie hlavné mesta a ľudia nech si sadnú na autobusy, na vlaky a nech prídu sa pozrieť. Tak jednoducho sú to najväčšie a hlavné mesta našich dvoch už rozdelených republik. Tak v Bratislave žijem, takže je to mesto, kde žijem, tak je to určite svojím spôsobom výnimočné a Prahu mám, myslím si, tiež celkom rád, takže hovorím mi Slováci, why not?